Nedeľa, deň pokoja. Tentoraz nie. Odoberajte kanál Politika v Kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Medzi konfliktmi a napätím sa 17. novembra 2024 zapísal do dejín ako bod zlomu v medzinárodných vzťahoch. zatiaľ čo na Slovensku prebiehali demonstrácie opozície, ktorá hovorila o zániku slobody, na svetovej scéne nastala zásadná eskalácia napätia. Odchádzajúci americký prezident Joe Biden urobil krok, ktorý môže zmeniť svet. Svojím podpisom umožnil Ukrajine používať rakety dlhého doletu na obranu proti Rusku. Tento krok okamžite rozdelil svet Poľsko a spojenci ako Francúzsko či Veľká Británia ho podporili. No ďalší varujú pred katastrofickými následkami. Politický odkaz Bidenovho rozhodnutia. Blížiaci sa koniec Bidenovho mandátu priniesol rozhodnutie, ktoré môže zásadne ovplyvniť budúce kroky USA. Podľa analytikov ide o reakciu na narastajúci vplyv Severnej Kórej v konflikte tisíce severokórejských vojakov prichádzajú do Ruska na podporu vojny na Ukrajine. Kým prezident Volodymyr Zelenský vyjadril načenie a v emotívnom prejave zdôraznil, že rakety odpovedia za nás, poľský minister zahraničia Radosav Sikorsky označil krok za jazyk, ktorému Putin rozumie. Na druhej strane slovenskí politici ako Ľuboš Blaha, Milan Uhrík či Anna Belousovová upozorňujú na extrémne riziká tohto rozhodnutia. Toto je cesta do pekla, ktorá môže vyústiť do Tretej svetovej vojny, napísal Blaha. Uhrík zase varuje pred šílenými krokmi dosluhujúceho Bajdena a volá po okamžitom zastavení tejto eskalácie, západ proti Rusku. A čo na to, kritici sa obávajú, že Bajdenov krok môže vtiahnuť na do otvoreného konfliktu s Ruskom. Ide o nebezpečnú eskaláciu, ktorá nielen destabilizuje región, ale aj svet, uviedol Rudolf Huliak z Národnej koalície. Podľa neho by prioritou mala byť deskalácia a návrat k rokovaciemu stolu. Anna Belosovová sa pýta, či Slovensko ako členský štát na to vôbec bolo o týchto krokoch informované. Máme americkú základňu na sliači, boli sme ako krajina súčasťou tohto rozhodovania, alebo o nás rozhodli za naším chrbtom Trump na obzore. Budúcnosť mierových rokovaní, analytici sa zhodujú. Že Bidenov krok nie je len reakciou na súčasnú situáciu, ale aj pokusom skomplikovať prácu jeho nástupcu Donalda Trumpa. Ten počas kampane slúbil čo najskoršie ukončenie vojny a zmiernenie americkej podpory Ukrajine. Historik Eduard Chmelár upozorňuje, že podobné nesprávne kalkulácie už viedli k svetovým konfliktom, tento krok nie je o Ukrajine, ale o Bidenovej snahe znepríjemniť situáciu Trumpovi. A to môže stáť svet priveľa, blíži sa bod zlomu, ak budú americké rakety použité na útoky na ruské územie, môže dôjsť k udalostiam, ktoré nezostanú bez následkov. Slovensko, nachádzajúce sa na kryžovatke medzi východom a západom, musí byť pripravené čeliť možným dôsledkom či už ekonomickým alebo vojenským. Ako poznamenávajú kritici, zodpovednosť za svetový mier je na pleciach všetkých veľmocí. Bidenov krok však môže byť iskrou, ktorá zapáli celosvetový požiar. Nezabudnite kliknúť na like, odoberať a zapnúť zvonček, aby ste nezmeškali žiadne novinky. Pre viac exkluzívneho obsahu sa pripojte k nášmu členstvu a užite si ďalšie videá. Ďakujeme, že nás sledujete, pozrite sa aj na ďalšie zaujímavé videá.